aká četa. Ale prosím ťa. Presne v momente, keď na otázku svojho dieťaťa zareaguješ negatívne, ukazuješ mu, že inakosť je niečo zlé alebo že je to nejaká hrozba. Poznáš to? Dieťa zbadá niekoho so znevýhodnením a nahlas sa opýta. My dospelí v panike stuhneme a dieťa stopneme. Vieš, čo sa vtedy stane? Dieťa si tú našu trápnosť preloží po svojom. Mama sa asi bojí. Tá teta je nebezpečná. Mám sa jej bať aj ja? Takáto detská reakcia nie je o dieťati, ale je to o nás dospelých. Často máme pocit, že sa to nepatrí, že je to nevhodné, ale detská zvedavosť nie je drzosť. Preto je veľmi dôležité, akú odpoveď dostane od nás dospelých. Ideálnu odpoveď ti nepoviem, pretože sa to nedá. Každý človek to má inak. Dôležité je, aby si sa netváril, že človek, o ktorom hovoríte, tam nie je, ale nepočul ťa. Aby tvoje dieťa neodišlo s pocitom, že urobilo niečo zlé. Reaguj podľa situácie, ale najmä milo, slušne a ľudsky. V ďalšom videu ti prezradím, aká reakcia sa najviac páčila mne.